Ešte som chcel, že k tomu ratraku tu ešte je starý nápis, nastupujte opatrne. A tu je radlica, že tiež rozbitá. Idem sa, natočím to len znúka, ale len takto. Tu je diera jedna a tu asi bola dakedy kúpeľňa, starý stôl, tam je tma, nemám baterku, takže tam rozbitý hydrant, sklad prádla, už tiež prázdne. Všetky miestnosti sú pomerne prázdne, nepôjdem do všetkých, všetky sú takisto prázdne. A to ešte taký starý stolík a stará stolička. Teraz sa ešte idem pozrieť na garáž, kde dakedy stal ratrak. Čo sa tu nachádza dnes? Nič. Nachádza sa tu len bordel. A takže veľmi nič ani. Len sama tma a toto. Ešte vám ho natočím takto, ten hotel. Ale dnuka som bol, ale nič tam není, len prázdne miestnosti, už všetko vykradli. Ešte aj to, čo tu ostalo. Potom, čo ukradli radiátory, ukradli aj toto. Vidíte, všetko už porozbíjali, toto s doskami. Aj dvere rozbili. Už balkóny sa pomaly prepadávajú. No a tam je nejaký nakres. Hotel už je v dosť dezolátnom stave. Jeho oprava by možno stála tak, jak nový hotel, idete skla po zemi. Nejdem, no bo je tu plno skla, len takto vám to natočím. Prázdne miestnosti, zasa rozbité. Len zo pár starých skríň a nič viac. Všetko už pokradli. Starý popolník. A tu bola dakedy jedáleň. Vidíte, staré stoličky, všetko už porozvíjane, ako hovorím. A tu sú schody hore a prázdne miestnosti. Schody už vyzerajú v dosť dezolátnom stave, takže hore nepôjdem. To je ešte stará miska pre psa a toto. A ostatnou sú len prázdne miestnosti. To by bolo do tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď nezabudnite dať like a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, čaute.